Ujel mi vlak i poslední metro, ještě jsem nebyl in a už jsem retro. Sobota ráno, počasie a kondičku máme pekne zladenú, asi tak na bode mrazu. A víta nás obec Nezbudská Lúčka. Najťažšia časť cesty je za nami, stihli sme vlak, dorazili do Strečna, pozadí vidíme hrad, no a teraz už iba smer Turie a najbližšie asi cestie kopce. Myslím na konečný cieľ, ale nezabúdaj ani na tie čiastkové. Táto tyč bola môjim prvým cieľom. Prvý kopec za nami a ideme ďalej. Spoza oblakov sa nám prediera slniečko, za nami krásna krajina, pred nami ešte krajšia, ideme ďalej. Prvé odpočívadlo, tabuľka Minčol, píšu 2 hodiny 20 minút, to je čas, ktorý smelo prekonám, ja to dám hoci aj za 3 hodiny. Cesta na Minčol je ako cesta do neba. Občas sa človeku nechce, občas nevládze, občas vám cestu skrýža trne. Ale ako hovorí jeden spolubrat, sme na ceste, pekne, krok za krokom. Step by step. Radi by sme vždy boli tvojimi, radi by sme stali sa svätými. A čo nám bráni kráčať po ceste, čo nás núti ostať na mieste. Veď všetci chceme byť kráľovstve nebeskom, tak bežme za Don Boskom. Pamätník 1. Československého armádneho zboru. Nezabudajme na svojej ceste aj na tých, ktorí nás predišli do večnosti. Ďaká ktorým to máme slobodu, ďaká ktorým sme tu. Dole kopcom by to mohlo ísť rýchlejšie po zadku, ale je to samozrejme len teória. Nie je to ideálne, ale funguje to. Tak a zase pekne po svojich. Zaujímavé je, že aký človek nevládze, na blbosti energie vždycky dosť. Je fajn, keď nám občas niekto pripomenie cestu. Aj Pán Boh nám občas pripomenie, kade ísť. Stačí on dávať pozor. Keď vidím tú rozprávku Ukrajinu okolo seba, neviem si predstaviť deň, kde straviť sobotu, ako na horách. No, teda aspoň občas. Práve som prišiel na to, prečo treba dodržiavať pitný režim na horách. Jednoduchá vec, inak vám zamrzne voda v hadičke. Iba nápad, ale... Práve som natrafil na stopy Yetiho. Neuveriteľne veľká stopa. Mrkajte na to. Práve prechádzame ponad tunel Višňové. Treba dávať pozor. Každý krok mimo trasu znamená zapadnúť pol metra do snehu. Sa tak otočím a za mnou nádherné hory. Krásny výhľad. No mrkaj na tú krásnu krajinu. A za nami už vidno aj Minčol. Už sa blížime. Tak fajne sa nám rozfúkalo. Pozadí vidieť delo nejakého bežca. Postupujeme ďalej. Nazve to Minčol. Takže takáto vychádzka môže byť aj púťou. Stačí, ak si do srdca privalíme aj našich blízkych. Krátka prestávka na občerstvenie. Voda nám opäť zamrzla. Našťastie tu máme horúci čaj. Ako som si ja pribalil na túto púť? Kolegov, bývalých aj súčasných, ďaká za teplú bundu. Žiakov z obchodnej, z EZOŠ Sv. Jozefa Robotníka, zo stredíš, ktorým som prešiel. Rodičov, pozdravujem Dominika s Natálkou. No a všetkých, ktorí pozerajú toto video. Tak teraz nasleduje tá menej zabavná časť. Zostup. Nie je to len o tých výstupov do výšav, ale o tých pádoch. Zatiaľ žiadny nebol, ale cesta je samý ľad, tak dúfajme, že to vydrží. Slnko nám pomaly odchádza. Cesta do Turia bola zasnežená, tak som sa vybral do Višňového. Tady o to som ešte nešiel. Stále v lese, pomalinky tma. Uvidíme, ako to dopadne. Tak prvá dobrá správa. Višňové je zhruba za hodinku. Necelú, tak dúfajme, že sa úspešne dostaneme dole a domov do Žiliny. Tak potom ľade to dole nepôjde. Tak to skúsime po zadku. Už sme pripravení. Ideme na to. Je tu vlek?
Myslím, že ten zostup trochu urýchlime. Tak jo, co je to za svah? Tak, neurýchli sme nič. Ide to rýchlejšie peši. Čo spravíš, keď do odchodu autobusu stáva 40 minút a navigácia ti zahlasí, že to 7 minút prešvihneš? No makáš jak najatý, asi tam o 2 minúty skôr. A sme doma. Dúfam, že vás niečo oslovilo alebo pobavilo a dúfam, že sa tiež podelíte o zážitky zo svojich ciest. Čaute.